Dobre, deň. Čo? Počkaj, haló. Počujeme sa? Tu som. Ja rozmýšľam, či vám poviem dobré ráno alebo dobrý deň, ale pijem kávu. Už som videl dneska 3 videá, toto je štvrté. Tu je screenshot, ktorý mi hovorí, že pustí nahrávanie, tak som ho pustil. A kúkneme sa spoločne, čo sme tu vyviedli. Ujo Embryos poslal video s Yamatom a napísal mi tam mocný príhovor. Že dobre sa mu hralo, bolo pekné počasie, príjemný súperi. Tak si hovorím, že k tým zalepeným očiam a k tomu kofeínu na ráno urobím mu radosť, že mu to nahrám. Už mám Maslena stiahnutého, takže už je vidno zostavy týmu aj počet času, kedy sa to ukončí. Takže už je to také akože pre mňa osobne prehľadnejšie. Zvuky nemáme. Nemáme hudby. Aj hudby. Aj, tak. Pekne, poď. Pod nám hudby. Wargamingovské. Pekne. Shima s nikom Satellite. Haaland s nikom Oscar. To sa nám začína pekne. Jaj, chlapci a devčata. Do rána hore. Tentokrát nie kvôli hraniu, ale kvôli pozeraniu filmov. Pozeral som včera takú blbosť, ale nebolo to úplne špatné. Ale teda, ako celkom halus. Inak, taká otázka do priestoru pre ľudí pozerajúcich tieto videá. Používate spotterplane alebo stíhača? Lebo ja toto vidím, skúste napísať do komentárov. Ja toto vidím stíhača a ja osobne na bitevkách preferujem spotterplane. Kvôli zákym pencem pozval stoločekovým. Ako není špatný výstrel, mohlo to byť krajšie popravde, ja som myslel, že mu to tam dopadne na jednu citadelu aspoň. Ten Thunder točil, ale Embryos tam mieril ponad palubu, takže tam by som predpokladal, že tam mohla padnúť taká jedna černá stužka. Demone nemacky pochopil, že tá ďal cesta nevedia, rovno sa otočil. Fú, kámo, tak chudák Thunderer. Ten nemácky Thunderer bol vycvaknutý spôsobom, ale hodne nepríjemným a rýchlym. Jej. No, dotočí sa nám do toho Montanka. Ale áno, aj s citadelkou pod mi, pekne. Lol. Tak torpedka tých cipli pred loďou, hej? Je vtipné, že ja sa takýchto vecí nedožijem. Včera som mal akože torpedo catching day. No minimálne v 3-4 hrách na streame rovno po sebe som dostal pre istotu kompletne torpedovú nálož, si niekto povedal Zenemákov, že tento tu nebude hrať. Bolo za fuj, to bolo nechutné včera. Jako snipeme s Yamatkom. No čo je krajšie, povedz. Staranná káva do mňa ide tak strašne pomaly. Jaj. Pardon. Moje zvukové efekty budú pripomínať človeka, ktorý sa ráno zobudil. Oscar zomrel. Na typka z TVA, okej. Podľa tej minimapy by akože sa im tam vracia Zao, Haaland, Demoy, Montana
to je ľavá strana, kde je väčšina tuto embryosových spoluhráčov. A na pravej strane, kde sú len traja, tak ide zase väčšina enemákov. Celkom prdol. Medzi tým spojenecká šima ujo satelitám torpi, čo môže, no. Citadelka tam zapadla, no sa do tej Montany, kamo, tá Montana je normálne nešťastná. Za 14. Tu sme podostávali. Ďalšia Montana Broadside. A škody. No. Tak to som celkom zdavý, jak tento výstav dopadne. Jak tam je 5 ciferné číslo, tak je není špatné. Škoda toho prechádzajúceho demojna. Med Quack, no ja mám taký dojem, že kamo, keď tento výstav preletí tú skalu, tak to mohla byť pekná, poď. Je to tam. Ten bol. 37 tisíc na hit. To je proste paráda. Jedna húbka v podobe Minotaura bude. No, to by mohlo byť. Že by 100 litrov by sme už mali, ale ten akože kill nám ešte nejaký ten chyba. Minotaur by to mohol dostať. Ta! Kristove rany. Neviem, či ste si všimli pri dopade tých granátov, ale predné veže ho minuli úplne Minotaura. Tá zadná veža mu z tých 3 granátov najebala 2 citadely. To je pekné. Ja to tvrdím dlhodobo. Zadná veža najemáte je OP. Doslova tam, kde netrafíš pred nimi, že ťa to vytrolí, tak to s tou zadnou vežou to vo väčšine prípadov fakt vystrelí tak, buď úplne zlepene, alebo úplne takto divne, že proste fakt niekoho napališ rovno, že na, tak tu máš. Tu už sa aj Montana vracia. Demon so Slavou už sa stihli akože vrátiť na stred. Fúúú, ďalšia citadela. Jako neviem, či si to všímate, ale... Embryos sa doslova, ako... Robí to dobre, musím povedať, robí to dobre, pretože keď si všimnete, čo robí, tak doslova behá po tej mape pohľadom a pozerá sa, koho bude strieľať v čo najlepšej pozícii pre neho, samozrejme. A či tam niekto nemá lepší uhol, aby dostal väčšiu bombu a vďaka tomu už má 150 tisíc za 8 minút a z toho máme 7 citadel, takže... Jako to ani není veľmi o čom, ako to rozohraté to má úžasne. Však ono nakoniec vlastne... Mňa. Toto bol taký výstrel, aký by som ja dal. Jakože myslíš si, že dobre bude a nebude dobre. Nevestičky moje bude dobre. No. Montánka si to konečne všimla a točí. A tak dostala 9. Už sme na 1.65 už máme. Ja, no to je škoda, no tak tá Montana... Montana je dobrá bitevka, ale v konkurencii toho všetkého, čo už na tom mori existuje. Slava to dovypínala, tam je ďalšia Montana pre istotu. Na to, že tí chlapci pušovali v takom obrovitom... dve dedečka. Na to, že fakt na tej pravej strane enemáci v podstate to zatlačili brutálnym spôsobom, tak on by to nepušli. Jako to vrátenie sa... Bolo dobré. Montana vytočená, Yamato spomalené. No? Že by sme do Yamatka narvali ďalších 35? No, tak ne. Toto bolo niečo cez 5000, ale...
Ale malo to ten drive, malo to ten drive, ten ťah na bránku tam bol pekný, len to zakončenie bolo také horšie. Ale vystrel dobrý, takže to bolo skôr o tom, čo urobil Wargaming s tým prepočtom. Slavák Cipla. Nemeril sa nám vrácať na pravú stranu. No, poviem to takto, pokiaľ to robil z toho dôvodu, že mu tu letia dedečka stredom mapy a tým, že ostane poza ostrovy také krytý od torped, tak to robil veľmi, veľmi, veľmi dobre, pretože je ako správne sa rozhodnúť v strádnej chvíli, kam chceš ísť, ako chceš plávať, čo chceš robiť. Je hodne, hodne podstatné v tejto hre. No, pekne, pekne, poď mi, poď mi. Ježiš, Wargaming, za toto bych ťa normálne šlahol cez ten monitor. Toto sú tie trollshoty hnusné, odporné. Ty si proste počkáš na človeka, ktorý ti ide krásne broadside, krásne. A namiesto toho si proste odmenený takouto úplnou sprostosťou prvej triedy. No poďme toho Vampire aspoň, alebo nejaké dedečko toto ušlahni. Dobre. A zadným dielom ešte druhé, pod double kill, bude? Krásne! Ó, to si ale zaslúžil, to si zaslúžil. Jako konečne aj tie killy zodpovedajú tomu damage'u. Toto bolo pekné, toto bolo pekné, toto bolo fakt pekné, klobúk dole. Alebo klobúk dole, no hodne veľká gratulka, toto bolo výborné. Toto sú tie momentiky, kedy sa mi to strašne páči, keď ten človek ovláda tú loď. Ovládajú pekne a správne. Kremlin, šance na Wargaming, na nápravu toho, čo bolo prvýkrát. Číslo 2, poďme. O, lepšie. No, frňák som si vysmrkal, to ste nemuseli počúvať, stačí, že počujete ten polorozospatý hlas. Kremlin medzi tým chcipol na torpedo so Shimi a enemáci ako doslova prepadli v tom buši, ale ja by som osobne z toho, ako z tohto výsledku ti rovno teraz poviem, pokiaľ sa pozrite na minimapu, tak presne je vidno, že tie dve montány s tým Yamatom ako sú úplne špatné enemácké, ale fakt, že špatné, pretože ako Montana, ktorá sa snaží snajpiť na neviem aké vzdialenosti, keď proste nemá tú penetráciu, ty vole. To Yamato sa tam mykalo, hýbalo, keď mu všetci ostatní pušovali, tak on to tváril jak mŕtvý brouk. No to nie je to, čo má byť. Úú, kámo, tak podo tej Montany teraz. Jeb mu tam, poď. Ale úplne perfekt. Škoda. Keby tam bola trafila ešte jedna citadela, tak sme doma. To by som ti povedal, že to by bolo krásne. Každopádne už teraz to je super. Máme tam double kill, máme tam spojenca, je tam veľká ráže. 242 tisíc. 3 killy. A hra nám ešte nekončí. No. Ja ma to obchádza. No kam? Na montánku. Na čumáček. Ja by som dal trošku viacej na vodu, uvidíme, jak to dopadne. No. Pekných 11, niečo, alebo tam bolo ešte tuším 12, 13, koľko to bolo? Zadné dielo, opäť dielo? No. Nie. Teraz tá Montana došla na 14. enemácka. Pochopila. Jaj, taká som mola. Aby som to mieril úplne, že priamo na tú palubu, no. Neže mu to vyžere to dedlo. Výborne, dobre, super. Štvrtý kill máme doma. A akože už sa to začína, že 270 tisíc. Tak 278. To je taká tá hra, že ani si sa veľmi nezapotil a ono to tam proste padalo a padalo to tam fakt nádherne.
Jako paráda, ja hovorím, ja, mne sa tak strašne páči, keď vám vyjde hrať nejakú loďu. Vidíš to zadné dielo, pýtaš sa, jak idú tie granáty. Sleduj to. On sa otočil dopredu, takže to malo byť mierené nižšie, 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 ale... Toto malo byť trošku od nižšie, ale... Jako možno mu to tam náhodou padne. Náhodou mu to tam padlo. Lol, hoši, týmto to uzavrel normálne, takýmto hnusným krakenom. No ja musím teda ako povedať, že čo si budeme. 299 nakoniec. 10 citadel, kraken. Škoda jednej veci, že enemáci nemali ďalšie lode, pretože pri tom krakenovi a Yamamotovi, nakoľko mal efekt za krakena, tak tam bol Yamamoto. Milujem, keď Yamato chytí krakena a ešte na koho strieľať. To je proste, fú. To sú vážne veci. Každopádne skoro 300 litrov damage, možno škoda tých pár stoviek, že tam chýba, že nezačíname trojkou. 10 citadel hovorí za všetko. Úplne super a viete čo je parádne? Že ten Wargaming normálne mu dal 3200 base expo, že konečne aj vidím, že tá bitevka keď aj zahrala, tak ma konečne XP za to, čo robil. 3200 base expo, super, super, super. To veľká gratulka, oproti samozrejme Haaland chudák prvý, ten jediný prežil, no tak po prehre 1300, tak snažil sa, no tak nemôžeš uhrať celý tým sám. Máme toto ešte takto, hovorím, tie montany, hovorím, tie boli špatné. Fú, ako 75 na jednej, 54 na druhej. Minionka tými zadným dielom 37 tisíc, bože, to bolo strašné. Madquack s tým Yamatom, to isté. Fú, viac screenshotov tam už nie je, sú tam tieto, ja musím povedať, že takéto pekné videko na ráno ku káve je veľmi fajn. Tie ostatné, čo som videl, boli tiež dobré hry, pekné pre vás, ale... aby som to povedal tak, že ľudia hrávajú aj lepšie hry v podstate, takže nebudem komentovať všetko, čo mi príde alebo zverejňovať, ale kľudne to posielajte ďalej, ja sa fakt milé ráno na to pozriem, vám hovorím ráno ku káve, to vždy pozerám, takže pokiaľ mi, či chcete robiť nejaký replay ráno ku káve, tak je to úplne super od vás, ja vám za to veľmi, veľmi ďakujem. Samozrejme Embryosovi za Krakena 300 litrov a 3200 base expo rovno posielam kód, pretože mne sa to páčilo. Mne sa hlavne páči, keď s tou loďou doslova viete, čo máte robiť. No, ja to hovorím stále. Pokiaľ proste človek tú loď ovládá, pokiaľ máte rozhľad na, v tej hre, čo sa deje, to bolo presne vidno, že si počkal na to, kto mu kaďa opláva, či mu niekto otočí ten bok, či je niekto pod lepším uhlom, aby po ňom vystrelil, nestrelal kade tade, ako... Toto je presne ten štýl, čo by tá bitevka mala robiť. Tá bitevka by si mala proste počkať na ten dobrý výstrel a prásť ho tam. Jako určite je to lepšie dať niekomu proste raz za minútu 30-40 tisíc alebo 20 tisíc plus, jak obkuskavať tých ľudí po 1480 na čumák. Aj keď ja ma to teda akože by dopenetrovalo hodne veľa vecí, ale... Furt je lepšie vedieť, kam strelaš a ako máš strelať, ako len bezhlavé strelanie hore-dole. No, každopádne, ako, normálne, super. Super. Ujo Embryo si nájde v mailiku kodik, takže nemu budem držať palce, mu tam padlo niečo pekného. Od kamufláže až po uhlie, oceľ, alebo čokoľvek by tam bolo. Náhodou aj prémiová lodička, bolo by to dobré. Keby zase niekto chytil z tých kodov prémiovú lod, lebo mám pocit, že Wargaming to tam trošku dosťahoval tie odmeny. No vám ďakujem pekne za pozeranie, kto náhodou neviete, kde sa nachádzajú screenshoty a replay, prosím, máte to v adresári na disku, kde máte uložený World of Warships, pokiaľ chcete robiť takýto screenshot, tak stlačí na klávesnici print screen tlačítko a on sa vám automaticky vo Wargamingu uloží, v tejto hre sa to ukladá automaticky do priečinka screenshoty, pokiaľ neviete, kde ich nájdete, normálne idete do priečinka, kde máte uloženú hru, ja neviem, povedzme napríklad C-čko, máte tam, že World of Warships potržitko EU, rozkliknite si adresára, v tom adrese nájdete replay a takisto aj nad tým adresom replay je adresár screenshoty, nájdete tam všetky svoje obrázky a posledných 30 replayov z hier, to znamená, pokiaľ ste hrali dobrú hru, tak rovno zoberiete len ten jeden súbor z tej hry, dobre? Nemusíte to video nahrávať ako celé nejaké video, pošlete len ten súbor replayový, pošlete mi k tomu tie minimálne tieto dve záverečné obrazovky, to znamená túto obrazovku, ktorá je finálna a prosím, tuto v tej tabulke by bolo vidno tie base expy.
pokiaľ náhodou hráte nejakú prémiovku, môžete kľudne pripojiť aj obrazovku, kde máte zárobky, aby ste ukázali ľuďom, že ste zarobili veľa. No a k tomu ten replay súborík, pošlete mi to normálne do mailíku, ktorý tam máte napísaný na YouTube, to znamená blageska.blageska@gmail.com. Ja si to pekne otvorím, stiahnem, otvorím, kúknem a až uznám, že teda je to taká hra, že ľudia sa z toho potešia vo všeobecnosti, tak tým pádom vám to takto nejako nakomentujem. No. A samozrejme dostanete kodík, no pokiaľ je to taká hra, ktorá akože veľce pekne zahraná a pekne postrieľal chalaň a aj všetci pred ním, takže kodík zaslúži. Tak. Dúfam, že vysvetlené. Vidíme sa po obede na streame. Ja viem, čo budem. Ja, ježiš, dneska máme súťaž, dneska ideme rozdávať kódy konečne ostatným ľuďom. Aleluja. No, ježiš, kto si pozrie toto video, dokonca vie, že večer ma byť na streame. Alebo odpobiť, ja neviem, kedy začnem. Niekedy začnem. Dobre, díky každopádne, pán Emerius, díky moc za posledný replay, vám ďakujem moc za pozeranie. A tak. A zatiaľ. Papa. A papa. Týmto. Ahoj.